Ahojte ľudia, dneska vás zdravím o prvého môjho videa, takže mám challenge v Battle Royale. Musím dať 13 kg a jak ich nedám, napíšte mi do komentu taký trest, hociaký, okrem rozbitia poháru, inak ma rodičia vyhúkajú. A vonku nemôžem natáčať, lebo hrám na tablete. Takže to by bol pre vás riadny film. Možno môj brácha mi dá jeho účet na mobile. Či nie účet, ale proste, že si dá môj kanál. Jak to zvládne, ak sa to dá. Lebo ani neviem moc o tom, lebo to je prvé moje video zo všetkých videách. Lebo ani jedno nemám. Musím dať 12 kg. Dobre. Musím dať 12 kg. Chápete? 12 kg. Počkajte chvíľku, niečo musím na chvíľku zrobiť. Dobre, už sú tu ľudia, ktorí to budú pozerať. Dobre. Takže padám tam, kde je boss. Dúfam, si není na vlaku. Nie, je semka. Jako? Tak. Prvej bola sezóna s Godzillou. Ten most opravili, nechápem, tak dlho, že ani s tým nepokračovali, bol tak isto, nič sa nehýbalo z toho. Keby sa keby bolo tornádo, ktoré ide po meste a ťaha ťa tak, to by bolo dobré, ale neumrel by si. A bolo by tam aj healovacie tornádo, modré, na ktoré by bola 10 šancí. Si skôr 20. Som zlodej. Vedia o mne. Máme prúser. Takže ideme kanálom, nechápem, prečo to tak dali, zede s kanálom, to je fakt blbosť. Normálne, keby si šiel za chodom, by si sa splakol. Uj, a skákať. No, neskákať, skoro zase sa tam. No malé diery sa moc tak, nie toto. Proste nevôjde. Chápete to? Nevojde. Nula matra. Takže si nemôžem dať Big Sildick. Hej. Lidicky, takže dostať tu je dobré. Natácať prvý raz. Ja si nemám ani jeden kill, tak si zatiaľ prehrávam, tak. Chápete?
zase bot. Kde sú ďalší? On nevral, že ho bot zabil. Tík sa neráta, dobre? Vlastne blízko na to blízko. Teda. Ten mi dával. Nechápem, že na co vravím tie nadávky. Ani som nepovedal nadávku. Neviem, co som teraz vravil. No ale dobre. Ja nechápem, jak som ho zabil s tak malou hapkami. Nechápem. Lekárka. Kokota mies. No, nie to dobre. Musí to tu zabíjať zase. To je tupec. No koľko som mal kilov? Ja som mal 0 kilov. Ľudia, dajte mi do komentáru, koľko mám toto, jaký mám trest. Normálne ja som zomrel. Mal som iba jeden pokus. Dajte mi taký trest do komentáru, dobre ľudia? Takže som ani moc neprezil. Ale musíte mi napísať aj niečo iné, akého máte radi youtubera. Dúfam si to bude mať moc odoberateľov. Lebo je to moje prvé video. A som ešte malý. Tak čaute.